No a v štúdiu už vítam Valentína Vraniča z iniciatívy pre uvedomenie si rizik očkovania. Dobrý večer. Dobrý večer. A doktora Petra Liptáka. Dobrý večer. Dobrý večer. Páni, ako sme počuli, ten príspevok vlastne už bol vyvrcholením tej diskusie. Poďme sa dostať práve k tým príčinám toho, aj čo ste vlastne vy napokon napísali na svojom blogu. Pán Vranič, začnem vami. Zastupujete iniciatívu pre uvedomenie si rizik očkovania. Skúsme možno najprv divákom vysvetliť, koho zastupujete, o čo vám vlastne ide. Ja som predseda iniciatívy pre uvedomenie si riziko očkovania občianskeho združenia, ktoré zoskupuje rodičov predovšetkým, ale nie len rodičov, ktorí vlastne chcú byť dôkladne oboznámení s rizikami očkovania, lebo tie rizika nepochybne tu sú a chcú mať možnosť rozhodovať o očkovaní alebo neočkovaní svojich detí, tak ako to je vo vyspelých krajinách sveta, krajinách Európskej únie, v Kanade, v Spojených štátoch je to trochu možno cez nejaké výnimky, ale v Austrálii, na Novom Zélande a podobne. Chcete, aby si ľudia uvedomili rizika? Pomenujte tie rizika. Na aké rizika upozorňujete? Rizika pramenia aj vlastne z látok, ktoré sú to aktívnou zložkou vakcíny, teda zo samotného antigénu, ktorý tam je obsiahnutý. Takže mňa osobne podnetila takto skúsenosť, teda osobná, kde moja dcéra hodiny vlastne na to, ako bola podaná vakcína, sa vyvinul dusivý kašeľ, ktorý sa potom klinicky bol označený ako čierny kašeľ, takže z vakcíny proti čiernemu kašľu. Ja som si myslel, že je to nemožné, ale potom som našiel vedecký článok, kde je to jasne napísané, že to tak je. To znamená, že podľa vás lekári, ktorí očkujú, ohrozujú ich život? No, v podstate každý zákrok medicínsky, aj keď je pozitívny, predstavuje do istej miery ohrozenie života. Môj osobný názor je taký, že by som svoje dieťa už nechcel očkovať a ľutujem, že som ho dal očkovať. Takže keby som bol v Rakúsku, tak to by bol úplne legitímny, normálny názor a lekár by to akceptoval a bolo by to v poriadku. Alebo v Nemecku. Takže sú vlastne krajiny takto, áno, ktoré vlastne umožňujú. Pán doktor, vy s touto iniciatívou možno skúsme na úvod povedať, či súhlasíte a podotázka, či sa dá povedať aj na základe toho, čo povedal pán Vranič, či naše látky, ktoré sa používajú pri očkovaní, sú skutočne bezpečné. Tak áno, musím povedať, že ja s touto iniciatívou súhlasím, ale teda musím povedať, že ako je to taká nedokonalá iniciatíva. Toto je taká, aby som povedal, jedna taká malá, amatérska, možno, prepáčte, ale na to sú treba tí odborníci. Chcel by som ešte k tomu povedať, že presne to, čo tu hovorí pán inžinier Vranič, hovorí o tom, že sú niektoré krajiny, keď si zoberieme konkrétne čierny kašel, tak neviem, že to je vidieť. Skúsme možno. Možno to iba skúsme povedať dvoma vetami. Tam, kde je taká slobodná vôľa, napríklad Švajčiarsko, tak tam v roku 2002 bolo viacej ako 70 prípadov čierneho kašľa. Treba povedať, že čierny kašľ to je ochorenie, na ktoré sa zomiera. To je ťažké ochorenie, na to sa zomiera. Vo Švajčiarsku v roku 2002, kde je taká slobodná vôľa, a tu sú ďalšie krajiny vlastne v tejto Európe, toto je situácia v Európe. Na Slovensku, jeden prípad. Možno, že to bol práve ten váš. A tu chcem práve povedať, že očkuje sa proti čiernemu kašľu vakcínou, ktorá neobsahuje vlastne ako živého pôvodcu. Ale čo napríklad, ako spomínal aj pán Vranič, že existujú vlastne očkovacie látky, ktoré obsahujú toxické veci. Chcem povedať, že není možné, aby to, čo u pána Vraniča vzniklo, že vlastne to jeho dieťa dostalo čierny kašľ z vakcíny, ktorá neobsahuje pôvodcu čierneho kašľa. Čiže to by som chcel povedať, že to sú určité také nedorozumenia. Tie techniky sú absolútne bezpečné. A pán Vranič, sú bezpečné alebo nie? Ja si myslím, že nie. A stačí si prečítať príbolové informácie k vakcínám a zistíte, že tie techniky, že tie látky nie sú bezpečné a tam sú vymenované vlastne možné problémy, ktoré môžu nastať. Dokonca očkuje sa na Slovensku vakcínou proti TBC v 4. deň po narodení dieťaťa, ktorá sa neaplikuje inde v Európe. Pritom vlastne už v štúdii rozsiahlej v Indii bolo preukázané, že táto vakcína je v podstate fiasko, že nie je účinná proti TBC. Ďakujem pekne. Skúsme jednou vetou krátko. Jednou vetou krátko chcem povedať, že očkovanie proti tuberkulóze, to je veľmi dôležité očkovanie, celosvetovo uznané.
je veľmi vysoko účinné. Treba povedať, že pokiaľ deti nie sú očkované, tak sú ohrozené skutočne smrťou. Čiže u nás, keď by sme neočkovali 4. deň, tak by došlo vlastne k prepuknutiu tuberkulózy. Zaznievala aj na tej konferencii, aj pán Lipták to spomínal, otázku napríklad očkovania proti besnote. Veľa lekárov sa aj dnes na maili pýtalo, ako neočkovať proti besnote, keďže je to vlastne zákerná smrteľná choroba. No, takto pozrite, ja nie som odborník, ja som neštudoval všetky tieto veci. Ja som sa nutene oboznamoval s touto problematikou. Čo sa týka očkovania proti besnote, tak som zistil, že sú názory za a proti tiež a medzi odborníkmi. Takže tá vakcína tiež nie sú jasné všetky jej účinky, pretože sa tá besnota zase často mýli s tetanom a často sa vlastne vyskytuje sa v nie takom počte prípadov, že by sa to dalo dôkladne vyskúmať. Takže to také je pomerne nejasné polohe, ale to pre nás nie je záležitosť. My vlastne chceme hovoriť o tých očkovaniach, ktoré sa aplikujú plošne a povinne na našich deťoch. To znamená, že vy chcete dobrovoľnosť. My chceme dobrovoľnosť, áno. Tak ako je to v Rakúsku, tak ako je to v Nemecku, vo Švédsku. Proste je to otázka základných ľudských práv. Takže, pán doktor, je to otázka základných ľudských práv? Nie, ja by som chcel ešte k tomu povedať, jednak by ma veľmi zaujímali dáta, ktoré vy máte, lebo ako mne tu chýbajú tie dáta, podložiť to, čo vy tvrdíte. Čiže dáta o tom, že ja neviem, tie ochorenia spôsobujú nejaké tie nežiaduce účinky a toto všetko, lebo tie dáta tu jednoducho nie sú. Môžete si pozrieť napríklad, toto je kvapka len ako, pozrite, mne sa podarilo napísať taký článok Úroveň verejného uvedomenia si riziko očkovania, ktorý bol publikovaný v medicínskom vedeckom časopise Farmakoekonomika a lieková politika na Slovensku. Takže to je len kvapka. My chceme, aby sa odborníci ako vy začali zaoberať touto problematikou. Ja som sa tým zaoberal, čítal som ten váš článok a musím povedať, že tam chýbali tie dáta. Preto sa vás na to pýtam. Ten váš článok v tom časopise bol veľmi kritizovaný odbornou verejnosťou a na to konto by som chcel povedať, že vy sa tu oháňate, že sami odborníci sú rozštiepení, alebo teda, ako ste povedal, že sú rozštiepení. Ja musím povedať, že treba rešpektovať tých odborníkov, ktorí sú v tej Svetovej zdravotníckej organizácii, pretože to sú odborníci, ktorí sú experti na očkovanie. Pán doktor ukázal graf, kde krajiny, kde nie je povinná, majú pomerne vysoký výskyt chorôb, naopak Slovensko, ako vidíme, nízky. Ja myslím, že je to otázkou dôslednosti sledovania vlastne týchto chorôb a tie choroby môžete charakterizovať rôzne, teda na základe toho klinického obrazu. Napríklad aj u mojej dcery si 4-5 lekári mysleli, že to nie je čierny kašeľ, ale oni v živote nevideli čierny kašeľ. Ja som si pustil video na internete a videl som, ako vyzerá charakteristicky čierny kašeľ a keby si tí lekári to pozreli, tak by im to bolo jasné. Videl to lekár, ktorý videl epidémiu čierneho kašľa a povedal, to je čierny kašeľ. Boli robené laboratórne testy u vašej dcery? Neboli robené laboratórne testy priamo, lebo sme boli v zahraničí, boli robené, keď sme sa vrátili a bolo skonštatované, že je vlastne ten títer protilátok na úrovni, ktorá zodpovedá tomu prvému podaniu vakcíny. Dobre, áno, čiže vlastne nebolo to preukázané laboratórne. No ale to bolo bezprostredne po očkovaní. Dobre, pani. My hlásime tieto nežadúce takéto reakcie, hej? Čiže to je naša odborná, profesionálna Naša skúsenosť je, že k tomu nedochádza v praxi. Ako? Lekári to nehlasia. Ja viem určite, že prípad mojej dcery nebol oznamený. A my tu nie sme ako iniciatíva pre uvedomenie si riziko očkovania na Slovensku preto, aby sme sledovali takéto prípady. My nemáme síly. My sme ľudia, ktorí pracujú, toto je ďalšie zamestnanie pre mňa. Ja toto nechcem robiť. Ten váš prípad, podľa toho, čo ste povedal, zrejme nebol vôbec vlastne komplikáciou toho očkovania, lebo to asi ani nebol čierny kašeľ, lebo keď vám nevyšli laboratórne testy, čiže tento prípad ťažko mohol lekár hlásiť ako komplikáciu očkovania. Keď každý prípad zamietne, tak to neboli laboratórne testy, ktoré by potvrdili, že to bol čierny kašeľ. Pani, dohodneme sa v tomto prípade minimálne na tom, že asi máte rozdielne názory. Nie, my máme v podstate názory spoločné, dalo by sa povedať. To hlásenie vlastne, čiže ja si myslím, že my musíme spolupracovať, lebo nám ide vlastne o to, aby tie deti zostali zdravé. Samozrejme, myslím, že každému jednému je to záujem váš, ale je to určite záujem lekárov. My chceme, aby deti zostali zdravé, takže preto vlastne
takýmto spôsobom prebieha táto diskusia a my sme veľmi radi, že môžeme takto